podstate posledný bod programu. List premiérovi, ktorý bude adresovaný premiérovi Robertovi Ficovi. Ráno keď zobudím sa z niečoho, čo príjemné je pre mňa. Stávať na ceste, kde otvorená je brána do pekla. Ďalších už je branka, čo osud mojho života do rúk brala. Jediný záujm z jeho strany, koľko na hlavu ti táto osoba nasrala. Zákony sa mi pre svoj prospech riešia. Život nášho človeka bez starostne tu ničia. Je im jedno, čím ostane hola piča, alebo či žalmuždy na mesiac vystačia. Takto kuriesky k moru ťa pritlačia. Jebaka za kravato stiahnu k našim nohám. Teraz vysvetlil, prečo si nás prenechal, týmto prehrám. Životným nástrahám odolávam, súboj nevzdávam, odkaz prenechávam, zadarmo rozkrajať sa nenechám. Idem ďalej, môj strop nepozná pojem dosiahnuť menej. Chcem viac a preto idem po nej, možnosti skorej. Však nepatrí medzi, kde vyberá sa, kto je to koreň. Chodím za svojím a drž sa tej svojej. Drž sa tej cesty svojej. Kandel korytná, káno, drž sa tej cesty svojej. Neboj sa, bude to dobré. Uvedené v tejto veci proti systému, kameň letí proti systému tieto vety. Nabiť a zamieriť, bereta vystrelí. Život potratný nie je skvelý, ale život tu velí. Ten hlavatý nenažratý, mení kabaty, neboj sa, bude to dobré. Všetko sa im raz vráti, zákon neplatí. Raz narubí sa obráti, vyjde strati, pokutu zaplatí. Systém sa stratí, 150 kokotov, z ďalky miery dragunov. Iba hlava za hlavou, obeť za obeťou. Pre náš národ, Slovakov Slovanov. Nájde sa jedinec zapísaný do listiny hrdinov, lebo prácou podradov, ničenie osudov, tvorenec za zemia kriminálnikov, obmedzenie slobody od príslušníkov, čo kokoti boli bytí od rovesníkov. Preto neboj sa, bude to dobré, treba spojiť sily, nebať sa zákonu, čo oni porušili, sami čo navrli a štát náš zničili, preto nám tu dožičili vymyslenú krízu. Ľudia chytajú z tohto štátu schizu, ojebami cez obrazovku, cez TV Markízu alebo inú komerčnú mozgovú dialýzu, nastavenie človeka zrobiť z neho krísu. Neboj sa, bude to dobré, príde čas povstania, kde nám nezabráňa čo plniť si želania, bez obávania do raného stávania. Bude sa žiť lepšie bez ich šikanovania, bez ich šikanovania. Títo hajzli budú baliť kufre, nebudeme žiadne petície týmto hajzlom dávať. Im oznámiť